Milí bratia, milé sestry pánovi, vypočujme si slova písma svätého zaznačené v liste rímskym v 12. kapitole od 9. po 17. verš takto. Láska nech je bez pokrytectva. Zošklivujte si zlé, pridržajte sa dobrého. Naklonení v bratskej láske, predbiehajte sa navzájom v úctivosti. Nebuďte leniví v horlivosti. Duchom vrúcny slúžte pánovi. Veselte sa v nádeji. V súžení buďte trpezliví, v modlitbe vytrvalí. K potrebám svätých ochotní, k hosťom pohostinní. Dobrorečte tým, čo vás prenasledujú. Dobrorečte a nezlorečte. Radujte sa s radujúcimi a plačte s plačúcimi. Buďte vo spolok jednomyselní, nebuďte namyslení, ale majte porozumenie pre nízko postavených. Nebuďte múdri len pre seba. Nikomu sa neodplácajte zlým za zlé. Starajte sa o dobré pred všetkými ľuďmi. Amen. To sú slova písma svätého. Milí bratia, milé sestry pánovi, kto z vás si už dnes ráno stihol prečítať zamyslenie v tesnej bráne, tak už ste mali predkrm práve ku tomuto textu, na ktorý sa prihováral emeritný brat senior Janko Hruška zo susedného košického seniorátu. Keď sa pozrieme na tento text, na každé jedno z týchto odporúčaní by sa dala zostaviť samostatná a myslím si, že aj obsažná a možno aj nejedna kázeň. A to s veľkým poučením pre život kresťana. Skúsme však iný spôsob. Pokúsme sa porovnať, čoho je okolo nás viac. Počuli sme o hodnotách Božích detí, o hodnotách ducha. A podľa apoštola Pavla, ako ich on zapísal, tak ich položme na jednu misu lekárenských váh. Na druhú misu položme skutky tela alebo sveta. V jednom zamyslení, myslím si, že na EVS dnes brat Kurt Westman napísal, že my nemáme nenávidieť prírodu, hory, vrchy, to, čo je stvorené, ľudí a tak ďalej, ale že pod tým svetom máme myslieť to, čo je hriešne, to, čo je telesné, to, čo sa nezhoduje s Božími, nemá zhodovať s Božími dietkami. A tak teda skúsme podľa apoštola Pavla si ešte raz opakovať, čo to hovorí. Hovorí o úprimnej láske, dobrote, úctivosti, horlivosti, zápalu pre službu iným, pre službu v cirkvi, trpezlivosť, o trpezlivosti v utrpení, o vytrvalosti modlitby, o službe cirkvi, o pohostinnosti, dobrej mienke o každom človekovi, o dobrorečení, o radosti z úspechu blížnych, o súcite s trpiacimi postihnutými, o snahe o jednotu, ktorá je znakom Ducha Svätého, o pokore, o chápanie slabých a chudobných, o pomoci neúspešným, o vzdaní sa pomsty a o snahe o to, čo buduje, čo stavia, nie to, čo rúca. Proti pólom sú teda skutky tela. A tak si ich skúsme na základe tých prv počutých vymenovať. Pokrytectvo, neúcta, lenivosť, sebectvo, nevera, ohováranie, pohrdanie, závisť úspechu iných, zabúdanie na slabých, postihnutých, nevšímanie si chorých, posmech z chudobných a neúspešných, pomsta a lstivé skutky. Keď porovnáme tieto dve strany a keď sa nad tým zamyslíme, tak si skúsme odpovedať sami sebe v duchu, čo cítime okolo seba viac. Čoho? Toho Božieho alebo toho
svetského, teda hriešného. Čo prevažuje? Ak vidíme, že je viac toho telesného okolo nás, sme z toho smutní. Ale čo je oveľa horšie, že sme tým zlom nieraz bolestne dotknutí. Boli by sme radi, keby sme mohli užívať len tie dobré plody, len tie o to ovocie Ducha Svätého. Ak sa však zamýšľame nad tým, čo nás obklopuje, pomyslíme si na slova spasiteľové, ktoré hovoria, akú úlohu v tom zohrávame my. Aký podiel máme my na tých dobrých alebo na tých zlých skutkoch. Pán Ježiš Kristus hovorí, ako chcete, aby ľudia činili vám, tak aj vy činite im. A tým nás posúva do aktivity kresťanského života, do aktivity služby iným. Hľaďme nielen na slova, ale aj na príklady lásky Božích ľudí. Dnes sme počuli úžasné slovo z prvej knihy Mojžišovej, z poslednej kapitoly, kde Jozefovi bratia prichádzajú s veľkým strachom pred Jozefa. Ten veľký pán, teraz keď už nemáme my otca, keď nemáme zástancu, tak bude určite na nás zlý. Hoci je náš brat. A prichádzajú preto s prosíkom. Ale aj s takou vyhrážkou, pamätaj, čo povedal náš otec Jákob. Čo povedal? Aby si nám dal pokoj. Aby sme mohli žiť v pohode. Namiesto nejakých rečí okolo toho vidia usmievavú Božiu tvár a lásku. Jozef je predobrazom Pána Ježiša Krista vo svojej službe. A ukazuje nám cestu. A keď sa pozrieme na ten dokonalý obraz, na Pána Ježiša Krista, tie skutky tela ho neustále počas pozemského života napádali, zraňovali, posmievali sa mu, až nakoniec ho i zabili. Ale Pán aj napriek tomu nám hovorí, že nesmieme ísť touto cestou. Po umytí nôh učeníkom hovorí, dal som vám totiž príklad, aby ste aj vyčinili tak, ako som vám ja učinil. Dnešná nedeľa nám pripomína, aké je dôležité vnášať do života tohto sveta, do života spoločnosti, malých, veľkých, i tých najmenších, do manželstiev, do zborového života, do života cirkvi, do života medzikresťanského. Tieto konania a toto ovocie Ducha Svätého. Nosnou myšlienkou dnešnej nedele je Kristova prítomnosť posvedcuje domácnosť, požehnáva domácnosť. A hlavným evanjeliom na dnešnú nedeľu je práve evanjelium svätého Jána, 2. kapitola, prvých 11 veršov o svadbe v Káne Galilejskej, ktoré sme počúvali. Ale Pán nechce požehnávať len manželstvo, aj keď nám to jasne ukázal na tomto evanjeliu. On chce, aby všetky naše zväzky boli požehnané, aby v nich bola radosť, pokoj, vzájomná úcta, tolerancia, aby sme brali ohľad jeden na druhého, aby sme spoločne ako jeho dietky nažívali a tešili sa z darov, ktoré nám Otec Nebeský skrze svojho Syna dal. O tom svedčí aj to evanjelium z Káne Galilejskej, ktoré nás pozýva hľadieť na Ježiša a učiť sa od neho službe lásky a byť jeho požehnaním vo všetkých vzťahoch, k
ktorých sa nachádzame. Milí bratia, milé sestry v Pánovi, v zamyslení, ktoré v piatok prinieslo evangelizačné stredisko, teológ Greg Lurie sa zaoberá otázkou žiaka a učeníka. Bolo veľmi potrebné, ako on hovorí, aby sme boli nielen žiakmi. Žiak ten musí chodiť do školy a preto nie každý žiak sa rád učí a preto nie každý žiak do tej školy chodí rád. Ale tam musí, pretože to predpisuje zákon. Ale učeník, učeň, študent, ten si už vyberá školu. A už je na ňom, či tam zostane alebo nie. Ak to má záujem o to, aby jeho život sa dobre odvíjal, tak sa chce učiť. A chce niečo získať od tých svojich učiteľov. Aby to mohol potom prinášať do života. Pán Ježiš Kristus hovorí, že nie je učeník nad učiteľa, ale dokonalý je každý, kto bude ako jeho učiteľ. A takto pojmime tú službu lásky, o ktorej nám dnes hovoril apoštol Pavol, že chceme byť v nej ako náš Pán a Spasiteľ Ježiš Kristus. On je tým určujúcim, čo máme robiť, ako sa máme správať, ako ho máme nasledovať v službe evanjelia a v službe lásky. V tom, čo žiadal Pavol od rímskych, to žiada aj od nás, od každého jedného. To je, by mal byť predsa kresťanský život, alebo život je to k Boží, alebo život ľudí svetla a nie sveta, tak ako sme nazvaní. Soli, ktorá musí byť citeľná, alebo mestom, ktoré musí byť viditeľné. Prečo? Lebo s láskou a s vďakou sme prijali to, čo nám ponúkol Pán Ježiš Kristus. Záchranu a spásu. Ja myslím, že nie je tu, v tomto chráme, na tomto mieste ani jeden človek, ktorý by netúžil po večnom živote a ktorý by netúžil po spasení. Ak po ňom túžime a chceme byť s Pánom, tak potom aj Pán má na nás nejaké nároky. Doktor Martin Luther vo vysvetlení druhého článku Viery všeobecnej kresťanskej to tak pekne povedal, aby sme boli jeho, aby sme žili pod ním, aby sme mu slúžili, aby sme ho chválili. Chválili nielen ústami, to by bolo málo, ale chválili aj skutkami. Nechceme sa vzdať jeho prítomnosti v našich životoch. Veď predsa, ak sa nám niečo deje, na koho voláme? Keď si čítam facebookové správy, je tam obrovské množstvo prosieb o záchranu toho alebo toho modlitieb. Keď sa stretneme na modlitevnom spoločenstve, ako to bolo aj včera, prosili sme za tých, ktorí sa nachádzajú v ťažkom položení, za tých, ktorí boli na operácii, za tých, ktorí sú chorí, kdekoľvek a v akomkoľvek položení sa nachádzajú. Prosili sme jeho, pretože si uvedomujeme aj kapacitu našich milých lekárov a zdravotného personálu. Aká je oproti kapacite Ježiša Krista, ktorý je Pán života i smrti. V tom je rozdiel. A preto sa k nemu kloníme. Ale on sa chce skrze nás skláňať nášmu bratovi, k našej sestre. Chce sa skláňať k tomu, s ktorým žijem v tom spoločenstve. A chce sa tešiť z tej lásky, ktorá koluje, ktorá panuje v tomto spoločenstve. Ale keď postavíme dopredu svoje ja, nastupuje hriech, nastupuje telesné konanie. Vtedy už viem závidieť, vtedy viem nenávidieť, vtedy si nevšímam svojho blížneho, vtedy závidím svojmu blížnemu, ak mám niečo úspech,
tedy konám zlé, aby som uškodil a nedržím sa dobrého. Milé sestry, milí bratia v Pánovi, náš postoj k blížnym je založený na tom, ako sa na nich dívame. Pri pohľade z našej strany, či sa dívame na náš zisk, alebo našu sebaúctu, naše vyzdvihnutie, alebo či sa aj napriek strate, aj napriek všetkému, dívame s veľkou pokorou a s veľkou láskou. S veľkou láskou. Pretože Pán nám káže odpúšťať aj nepriateľov. Nie je to jednoduché. Je to veľmi ťažké. Preto ak niečím trpíme, Pán nám hovorí, aby sme dobrorečili tým, ktorí sú zdraví a ktorí sú na tom oveľa lepší ako sme my. Aby sme nezlorečili, aby sme nezhrešili. Pán nás chce viesť. A tak teda, ak sa dívame na nášho blížneho cez kríž, nášho Pána a Spasiteľa Ježíša Krista, ten pohľad nám veľmi veľa napovie. Zrazu aj v tom nepriateľovi vidíme brata, sestru. Aj v tom cudzom človekovi vidíme toho, ktorému je potrebné pomôcť. A nezávidíme bratovi, ak sa má lepšie, ako sa mám ja, ale prajem mu to. A zároveň prosím, aby Pán ho zachoval naďalej vo svojej milosti. Kurt Westman v dnešnom zamyslení hovorí, že kríž nemá byť pre nás len symbolom, ale má byť živou silou, ten kríž Ježíša Krista. Živou silou, ktorá nás ženie dopredu k takému životu, aký on od nás očakáva. Poviem to ešte trošku inak. Každý z nás sa aspoň raz cez deň pomodlí modlitbu Pánovu Otče náš. A tam sa modlíme aj takú prosbu. Posväť sa meno Tvoje. Myslíte, že meno Božie nie je sväté? Prečo sa teda túto modlitbu modlíme? Aby sa to Božie meno posvetilo na nás. To znamená, že aby bolo milé Pánu Bohu a nič, čo konáme, nestálo, nepostavilo sa medzi nás a medzi Pána Boha. Aby ľudia videli naše dobré skutky a velebili Otca nášho, ktorý je v nebesiach. To je to posvetenie sa mena Božieho. Ono je sväté, ale aby bolo posvetené na nás, aby to bolo viditeľné, že sme veriacimi, že sme láskavými, že sme slúžiacimi, že sme učeníkmi Pána Ježíša Krista. Potom poznajú všetci, že ste jeho učeníci, keď sa budete milovať vo spolok. Že ste moji učeníci, povedal nám náš Pán. Keď nás apoštol Pavol vyzýva k prinášaniu ovocia Ducha Svätého, chce, aby sme boli tým, čím bol Pán Ježiš Kristus na svadbe v Káne Galilejskej. Predstavte si, svadba trvajúca 7 dní. V niektorý deň svadobní rodičia, tí, ktorí vystrájali svadbu, nevedeli, koľko hostí tam príde. Lebo hostia chodili od rána do večera, potom odišli, niektorí zostali niekoľko dní, potom sa to prestriedalo. A najväčším čo hanbou nebolo to, že niekto podal nekvalitnejšie víno, keď už mali hostia trošku v hlave a už necítili tá kvalitu. Ale bolo to, ak niekto vystrajal svadbu a nevedel pohostiť tým, ktorí tam prišli. Pán Ježiš Kristus tomuto zabránil. Zostala radosť. Dokonca mladoženík bol pochválený od starejšieho pred všetkými, lebo ty si zachoval
dobré víno až do teraz. Ale to vedeli len tí, ktorí liali tú vodu do tých nádob. Prečo a od toho bolo to dobré víno, ten dobrý dar. A v tom poslednom verši spievame tej krásnej piesni 639. Pane Ježiši, aj nás požehnaj, hojné dary nám tu na svete daj. A keď stadial odídeme, nech spolu s tebou hodujeme v sláve tvojej večnej na svadbe nebeskej. No už píme to dobré víno a tým dobrým vínom lásky a služby lásky ponúkajme bratov, sestry, priateľov i nepriateľov. Tých, ktorí nás majú radi, tých, ktorí nás nemajú radi. Aby sme mohli s veľkou radosťou na tej svadbe nebeskej stolovať s Pánom Ježišom Kristom a piť to nové víno. Amen.